Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Change Zmenený. Dnes pokračujeme a budeme hovoriť o Božích menách a dnes budeme pokračovať a hovoriť o mene El alebo Elohim a budeme hovoriť o prívlastkoch, ktoré Boh má s týmto menom. Poďme sa rovno pozrieť a v tejto sérii si povieme 4 tieto mená. Prvé meno je El Elyon, čo znamená najvyšší Boh. A prvýkrát je to použité v Genesis v 14. kapitole v 18. verši. A je to použité, keď sa stretáva Abraham s Melchisedechom, s kňazom najvyššieho Boha. A tam je napísané v 18. verši: A Melchisedech, kráľ Sálema, vyniesol chlieb a víno. To bol kňaz silného Boha najvyššieho. Tu je to použité El Elyon, že on bol kňazom najvyššieho Boha. A potom vidíme toto použitie viackrát. A ja som vypichol ešte jedno, a to je Izaiáš 14, 13, 14. Izaiáš 14, 13, 14 a tu sa píše, je to kontext a hovorí sa o Luciferovi, o diablovi, o tom, kým bol on pred Bohom, keď bol v nebi. A tu je napísané Izaiáš 14, 13, 14. A veď ty si povedal vo svojom srdci, to sa hovorí o diablovi, vystúpim hore do neba, vyvýšim svoj trón nad hviezdy silného Boha a posadím sa na vrchu slávnostného zhromaždenia Božieho v najďalších krajoch severa. Vystúpim na výšiny oblakov a budem podobný najvyššiemu. Budem podobný najvyššiemu. Budem podobný Bohu, ktorý je najvyšší. Boh a prvý jeho titul, a my o tom nehovoríme preto, aby som nafúkol vašu hlavu, aby ja vám niečo akademické odovzdal, aby vy ste mohli povedať, čo o Bohu viete. Ale naozaj to hovorím preto, aby sme mohli Boha spoznať a vidieť s tými atribútmi, ako sa nám predstavuje, ako toho, kým on je. A aby sme dokázali, ja poviem tak, že na modlitbe a v čase s ním prijať a získať to presvedčenie a tú predstavu o ňom, ako o takom, kým sa on ukazuje. A Boh hovorí, že on je prvá vec, je prvá zmienka o ňom, že je najvyšší Boh. Ak toto verím, že v tebe rezonuje a som z toho naozaj šťastný, že neslúžime Bohu, ktorý je najnižší, ktorý je najslabší, ale že máme Boha, ktorý hovorí, že je najvyšší. Že ak existujú nejaký iný, ak je nejaká iná sila, ak je nejaká iná mocnosť v tomto svete, on hovorí, ja som ten najvyšší. El Elyon. Ďalšie meno použité je El Shaddai. Toto je veľmi známe meno a znamená to všemohúci Boh, alebo niekedy to aj prekladajú všepostačujúci Boh. Mne sa to veľmi páči, že Boh o sebe povie, že on je El Shaddai. My sa znova pozrieme, kde to je použité, ale ja k tomu najprv poviem to, že Boh povie, že on je všemohúci Boh. To je nádherné, že on hovorí, že jemu nie je nič nemožné. Že on je neobmedzený v sile, že on je neobmedzený v ničom, nemá problém s ničím a dokonca to meno sa dá preložiť aj tak ako všepostačujúci Boh. A toto nie je len, že všepostačujúci, že on si postačuje. Aj to, že on sám sebe postačuje, to je jedna vec. Ale že on je všepostačujúci, ja verím k tým, ktorí k nemu prichádzajú. Ja verím tomu, že El Shaddai znamená len nie to, že máme len všemocného Boha, ktorý všetko môže a on je taký, ale že on je aj všepostačujúci Boh, ku ktorému keď prídeš, tak dokážeš zažiť to, že v ňom nájdeš všetko, čo potrebuješ. Teraz sa poďme pozrieť, kde je to použité. Je to Genesis 17. kapitola. Genesis 17, čiže 1. Mojžišova, 17. kapitola, 1. verš. A keď bolo Abramovi 99 rokov, ukázal sa mu Hospodin a riekol mu, ja som El Shaddai. Choď predo mnou a buď dokonalý. Čiže Boh o sebe povie, ja som El Shaddai. A kto pozná tento príbeh o Abrahamovi, vie, že Boh mu dal neuveriteľný task, že ho poslal do zeme, kde nevedel, kam ide, že mu dal zasľúbenie, ktoré sa nemohlo ľudsky už naplniť. Ale Boh sa mu tu zjavuje, keď má 99 rokov. A keď je už Sára neplodná, on je neplodný, nemôžu mať dieťa a Boh mu povie, vieš čo, ja som Boh, ktorému je všetko možné. Choď predo mnou a buď dokonalý. Úžasné. Proste náš Boh je tak silný a tak mocný, že keď ti dá svoje slovo, on ho dokáže vždy naplniť a vždy urobiť. Aj keby sa ti zdalo, že už preexpiroval tvoj dátum a že už proste sa to nedá, Boh hovorí, že on je všemohúci, že pre neho neexistujú žiadne expirácie, pre neho neexistuje žiadna neschopnosť, nemohúcnosť, pretože on je všemohúci Boh a zároveň postačujúci Boh. Poďme sa pozrieť na tretie meno
A to je El Roj, čo znamená Boh, ktorý vidí. A je to tiež zaujímavý kontext, tieto všetky tituly Božie vznikajú, alebo veľa z nich vzniká práve v prvej Mojžišovej, kde ľudia pomenujú Boha častokrát na základe svojej skúsenosti, ako Boha zažijú. A dajú mu taký titul a Boh to dá do svojho slova zapísať a ukáže, že áno, takýto Boh ja som. A toto sa píše v Genesis 16, 13. A je to príbeh, kedy Abraham vyhnal svoju slúžku Saraj, Hagar, kedy vyhnal Hagar a tá ide so synom Išmaelom a je na púšti a prosí Boha, aby jej pomohol, pretože vidí, že chlapec zomrie a nie je tam žiadna voda. A tam je napísané Genesis 16.13. A nazvala meno Hospodina, ktorý hovoril k nej, ty si silný Boh, ktorý vidíš. Lebo riekla, či ešte aj tu hľadím za tým, ktorý ma vidí. Pretože ten príbeh ide tak, že Boh jej otvoril oči, ona uvidela studňu, ktorá pravdepodobne tam bola, ona ju nevidela a ona hovorí, že toto je Boh, ktorý ma vidí. Boh, ktorý odpovedal na jej modlitbu. A ja ti chcem povedať, že tento Boh sa nezmenil. Že Boh, ktorého prívlastok je El Roj, Boh, ktorý vidí, je ten istý aj dnes. Boh vidí, v čom sa nachádzaš a možno si ako táto žena na púšti, ktorá sa trápila, ktorá si myslela, že už zomrie a že nemá žiadnu pomoc. Ale Boh hovorí, že on je ten, ktorý vidí tvoju situáciu a on ti odpovie, keď na ňo budeš volať. A táto žena volala na Boha a Boh otvoril jej oči a nadprirodzene ju zachránil, pretože on je ten, ktorý vidí. El Roj. Poďme sa pozrieť na štvrtý prívlastok Boha a ako sa Boh predstavuje. A jeho štvrté meno je Eloch Izrael. A to znamená silný Boh, Boh Izraelov. A toto sa nachádza v Genesis 33:20. Genesis 33:20. A je to príbeh, znova trošku to dám do kontextu, o tom, ako sa vracia Jákob ku svojmu bratovi Ezaovi, keď je vo vyhnanstve a pretože sa bojí, pretože okradol svojho brata o prvorodenstva, bojí sa, že Ezau ho zabije, keď sa vráti. Jakob sa vracia a nakoniec ho Ezau ušetrí, zmierí sa s ním a na základe toho, že jeho život bol ušetrený a naozaj on sa veľmi, veľmi bál, že jeho brat ho zabije preto, čo mu urobil, tak tu je napísané, že on na základe toho, že Boh pomohol Jakobovi, postavil tam oltár, ktorý nazval Eloch Izrael. Hovorí Boh, silný Boh, Boh Izraelov. A my vieme, že Jakobové meno sa potom zmení na Izrael, že Boh sa stane jeho osobným Bohom. Že Boh sa stane osobným Bohom Jákoba a zrazu to meno dáva úplne iný význam, že on sám postaví oltár, na ktorom povie, že toto je silný Boh, Boh Izraelov. Ako keby povedal, toto je silný Boh, môj Boh. Lebo on tam dá svoje meno, Boh Izraelov. A my vieme, že Izrael je Boží vyvolený ľud, ale to je aj jeho meno. A ja ti chcem povedať, že silný Boh môže byť aj tvojim Bohom. Že Boh sa predstavuje ako silný Boh, Boh Izraelov, pretože on ho stretol a on mu vystavil oltár. A ja ti chcem povedať, že ak ty vo svojom živote vystavíš oltár Bohu, ktorý je silný Boh a pozveš ho do svojho života, keď pozveš Pána Ježiša Krista, aby sa stal tvojim pánom, on príde do tvojho života, aj ty zažiješ to, čo zažil Jákob a jeho meno bolo zmenené a on hovorí, že toto je Boh, silný Boh Izraelom. A ja ti prajem, aby sa tento silný Boh, o ktorom tu hovoríme, stal aj tvojim silným Bohom. Aby zmenil tvoj život, aby si ho zažil ako toho, ktorý je schopný urobiť čokoľvek, aj to, čo sa ti zdá nemožné v tvojom vlastnom živote. Tak sa majte krásne, budeme pokračovať ďalej a dajte odber. Čaute.